Tristan, hej? Uhluješ z pohybu, vykrúžiš to. Hej, a podľa perimetru, podľa toho, kde ho máš. Long L-step, keď chceš to povoliť. A ideme doľava. Pekne, pekne. A cez ten timing, v pohybe. Bounce alebo shift. Tam si ho nájdeš. Pridaj kľudne kop nejaký. Otvorená strana, Tristan, kop. uhol. Máme minútu za sebou. Veľmi dobre. Áno, tá tráva. Hlava von. Hlava pôjde von. Pekne. Pridaj round kick, Tristan. Otvorená strana. Stred. Uhol, pekne, uhol. Oličke kola, Tristan. Tak, a zase ten uhol a ideme von, ideme do ľava, alebo long L-step, keď doprava. Long L. A nájdeš si ho, lebo sa hýbe do obidvoch strán, výborne. Tak, to je ono. Poď. Tak, lísni ho, odpoď ho. Výborne. Posledná minúta, Tristan. Áno, v poslednej minúte sme. Uhol. Tak, výborne, kontrola. Pozor, dnu, ostávame pekne dnu a daj mu hlavu na pletivo. Posun si ho, daj mu tú hlavu o pletivo. Bude vstávať, hlboko. Tak. Posun si ho 30 sekúnd, až keď dáš o pletivo, potom si uderi. Inside pozícia, pozor, keď ide hore s tými nohami. Hej, poď. Dám ten pound. Uderi, tak, daj si, postaň dnu, daj, tak, aj na telo, výborne. Tak, priestor, nakláď sa do neho na bicepsy ruky. 10 sekúnd. Tak, 10 sekúnd. Prácu, tak, pekne. Ešte, aj na hlavu. Pozor, zapiekne. Výborne. A poď, dýchame, Tristan, druhé kolo. Nájdi si ten úhol. Hlava ide von. Vonku. Áno! Výborne, krása. Aj cez ten counter. Proaktívne, reaktívne. Áno, výborne. Výborne, Tristan. Ale uhol potom. Keď dokončíš kombináciu, chceme ten uhol, nebuď na podajniciach. A kedykoľvek ten takedown budeš chcieť, môžeš ho dať. Nastav si ten timing. To je ono. Yes. A uhol stav, uhol. Poď, áno. Odvízaj na ten takedown. A reaktívne, áno? Reaktívne. To príde, tak. A uhol. Yes, áno. Poď, uhol. Ideme vonku, vykrúž to. Nebuď na pletivé, vykrúžim to. Tak, to je ono. Yes, tak. A hore. Natlač ho, tak. Sa otočí, raj. Tak, nech sa otočí. Áno, daj si na háčik, pravý háčik. Single leg senkáku. Tak, máme halka. 3/4 a nedaj mu nohy na pletivo.
Udieri. Tak, tu jednu nohu mu kontroluj. Jednu nohu a nedaj mu ten butterfly hook. Nedaj mu ten butterfly hook. Tak, výborne. Tak, drž ho tam z toho ľava a udieráš. Minúta 300. Udieraj. Tak. Kontroluj mu tú nohu. Framey. Vnútorná pozícia. A môžeš hore, keď chceš. Hoď. Urob si priestor. Netlač sa tam. Dobre. Tak, pozor. A teraz dnu. Pozor, keď je vysoko s tým. Pozor na to, tak, hore, pekne hore. Natlač mu hlavu do pletiva. Uhol, Tristan, uhol. Hlava do pletiva. Áno. Pridajte údery. Kladivka. Áno. Ešte. Tak, kladiva. Tak, to je ono. Yes. To je ono. Pekne, super. Hýb sa, Tristan, trošku, sa hýbne, do kruhu. Vykružíme to, otoč ho pekne, aby si ho dala na tú stranu kruhu. Vykruž to. Držíme Tristan, nestojíme tam v kolenici. A otoč to. A zadný feint, jedna strana, druhá strana. Feint a zadný pohľad. Ťapak. Tak. Áno. A vonku hlava, pekne. Tak, nie na kolenici. Nechceš byť pred ním, Tristan. Áno, a poď ďalej. A dýcham, nepochodujem. Uhol, otoč sa. Pekne, jedna strana, druhá strana. Pekne, jedna strana, tak, to je ono. Tak. Uhol. Yes, push. Pekne. Uhol. Áno, poď ešte. Dobre. A ešte raz. Kľudne, Tristan, to nič to nevadí. Hýb sa, Tristan. Pohybe. Ukľudni to. Ruky dnu, biceps, a kontroluj biceps a posúvam ho postupne, pomaličky ho posúvam. Tu nám chceš ho dať. Pozor, vysoko je nohami. Tak, tu nám, poď, postupne. Hej, keď má ten butterfly, môžeš prekročiť to kolono, keď má close guard, len vycentruj to a ideš ku pletivu. Tak. Keď máš priestor, ty otvorí, môžeš vstať, kladiva, hore. Poďte čas. Minúta 30, tak, dnu, natlač sa do ňoho, tak, a kladiva, Tristan. Telo do sánky, tak, uhol, Áno. A ešte, to isté. Ešte trošku, ešte meter a pol máš. Áno, poď, dotlačam k tomu pletivu. Poď, kladiva, meter a pol, natlač mu to, pozor na tie oči s prstami, pozor na oči. Minúta 30, poď. 30 minúta, tak, na prstoch, natlač mu tam po hlavu, natlač mu tam. Tak, veľmi dobre. Natlač to tam, yes. Vnútorná pozícia, hlava na sánku. A kladiva. Vytvoríš si priestor, kladivo. Hej, pozor na ten triangle teraz. Pozor. Priestor, ruky na biceps a tam si to pripravíš. Tlak, hlava a pletivo. Tak, to je ono. Stačí 1-2 údery a zase. Tak, pozor. Vycentruj to. Vieš, že chce pravú ruku. Vycentruj to, nedovol sa mu točiť. Nechceš, aby sa otáčal 15 sekúnd, Tristan. Po 30 sekúnd. 15 sekúnd, natlač ho tam. 10 sekúnd, Tristan, 10 sekúnd, pracuj. A dotočí to tak. A pol, Tristan, tak. A pracuj, dotočí to, tak.